Meditácia sa nedá dosiahnuť. Meditácia jednoducho je. Meditácia je zakorenená v každom z nás a sú to tie tichá medzi jednotlivými slovami, medzi jednotlivými vetami. A meditovaním sa toto ticho predlžuje. Chceš sa naučiť naozaj meditovať? Veď celý tvoj život v každodennom bytí môže byť meditácia, v každej jednej činnosti. A to je tá prítomnosť. Keď si uvedomuješ samého seba pri akejkoľvek činnosti, ktorú robíš, a tú činnosť robíš s naozajstným sústredením, tak tam zažívaš tie momenty, vďaka ktorým môžeš potom pri meditácii, pri tom myslení na nič, pri tej úplnej prázdnote, čistote, naozaj prehlbiť to svoje vnímanie tak, že sa vypne do úplného ticha. A vďaka tréningu, každodennému tréningu, ktorý sa nerobí, že iba idem si na hodinu zameditovať na, dáme tomu, raz do mesiaca. Práve ten tréning, ten každodenný, pri akékoľvek činnosti, ktorú robíme na 100% a vraciame si vždy to vedomie, keď nám utečie tá myšlienka, že naozaj umývam si zuby, tak myslím na to, ako si umývam zuby, na každý jeden ten zub a zrazu mi uletí myšlienka niekde inde, tak si ju vrátim. A je to o tom vracaní tých myšlienok naspäť. A takto isto, keď meditujem a utečie mi v hlave myšlienka na niečo z mojej minulosti alebo premýšľam na niečím v budúcnosti, tak si to hneď vrátim a uvedomím si prítomný okamih tu a teraz. A tým sa vrátim do seba, do toho svojho ticha, do tej svojej bezmyšlienkovej zóny.